A začneme teda nakoniec hobby okruh ženy. Na treťom mieste, toto hádam je, sa umiestnila Martina Piatriková. Na druhom mieste Zuzana Šimrová. A na treťom mieste Petra Belopotočanová. Co čo bolo? Zuzka? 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 Ale je tých podozdávačov. Lajka. Lúška, poď na bok. Tam je, tam je. Takže tieto kočky si prebrali ceny a ešte samozrejme chvíľočku necháme priestor pre fotografov, aby to bolo všade v médiách. Martinka Piatriková, organizátorka. Štáno si zabere. Tretie miesto. Ale chrba. Im treba dať pásku, aby tam nechodil. Zuzka, prídeme na rade. Ďakujeme veľmi pekne a pokračujeme. Hobby okruh muži. Takže na treťom mieste Juraj Lesko, druhé miesto Peter Korpáš a prvé miesto Martin Ďuriček. Každý dostane od nás medailu, pohár s prvým, druhým, tretím miestom a tieto pekné ceny, ktoré vidíte. Muzika, nevariť. To netreba variť. Takže, prichádzame k výročným hlavným pretekom 6. ročníka Budfit Gamer IT. Začneme ženami do 39 rokov. Takže, treťou najrýchlejšou bola Nikola Berčíková, druhá najrýchlejšia Anna Brašeňová a najrýchlejšou ženou na tomto ročníku bola Jana Martinská. Nikolka Berčíková, Anna Brašeňová a Jana Martinská. Samozrejme aj ženy dostávajú od nás ceny, nie sme diskriminační. Znova chvíľočka slávy, fotky. Takže, teraz idú tie skorej narodené ženy. Samozrejme, všetky sú mladé, lebo vidíme číslo. Čiže ženy nad 39 rokov. Na treťom mieste Jana Kucejová. Na druhom mieste Miriam Václavíková. A na prvom mieste Zuzana Rabčanová. Jana Kucejová, Miriam Václavíková a Zuzana Rabčanová. Ďakujem.
Takže, teraz vyhodnotíme mužov nad 59 rokov. Na treťom mieste Norbert Švanda, na druhom mieste Stanislav Skaca a víťazom sa stáva Milan Valocka v tejto kategórii. Milan mal takisto vyhodnotený ako jeden z najúspešnejších športovcov minulého roka a vyhodnotený športovcov, ktoré dúfam, že ešte spáchame nejako, ak sa nám situácia nepokazí, niekde na námestie. Takže muži do 59 rokov kategória, na treťom mieste Ivan Čík, na druhom mieste Peter Haviar a víťazom Miroslav Hrčka. Ja ešte, kým si chlapci vychutnávajú chvíľa slávy, spomeniem, že všetky výsledky budú samozrejme na stránke Mišošport.sk, na ktorej sa môžete aj registrovať na ďalšie preteky. Tak sa neberieme o týždeň v Mieskovci na Mačlapehu. Takže pomaličky sa zbíhame vyššie a vyššie k mladším a mladším. Takže muži do 49 rokov, tretie miesto Brano Dolinec, druhé miesto Andrej Bramuška a na prvom mieste Marian Velichovčík. Tretie miesto Brano Dolinec, druhé Andrej Bramuška a Marian Velichovčík. Prvý. Znova veľký potres. Tak a ideme k tej najmladšej kategórii mužov. 6. ročník, Ludvík Milan Int, muži do 39 rokov. 3. miesto Dominik Zaďko. 2. miesto Jan Piala. Víťazom tohto ročníka a Gucci Nielen It sa stáva Tomáš Kubej. Tomáš dneska stihol za zhruba 23 minút 50 sekúnd, ak si dobre pamätám. Čo je veľmi pekne v tomto počasí. Klobúk dole. Neviem, musím pozrieť do historických údajov, ale neviem, či to nebude aj najrychlejší čas. No to máš ravi, že áno, že to cíti v kostiach. Lebo v Lani bol najrychlejší a ten rýchlejší. Tak a teraz pre absolútneho víťaza aj pre druhého, tretieho, prosím, veľký potlesk.
Ja sa vám chcem týmto pádom poďakovať všetkým za účasť, že ste prišli, to by ste skutočne výbornú atmosféru. Dúfam, že o rok sa nám znova vidie aj počasie, že sa stretne vás tu ešte viac.